Takže moje jméno je Zuzana Lůvičková. Moje jméno je Šarýlová. Jsme žiačky 7A a spoločne jsme si pre vás pripravili prezentáciu o histórii Londýna. Londýn založený približne okolo roku 43 nášho letopočtu legie cisára Klaudia a pôvodne niesol názov Londýnu, ale už 97 rokov pred ním tu bol Julius Caesar, ktorý sa tu však neusídlil. Okolo roku 200 postavili Rímania prvé ochranné hradby okolo osady Londýnu, ale rímske legie boli odvolané potom, čo v roku 410 na Rím zaútočili barbarské kmene. Ďalšie obdobie sa nazývalo anglosaský Londýn. Rok 1066 sa datuje ako začiatok stredoveku. V tejto dobe boli vybudované stavby ako sú Tower of London, London Bridge a Westminster Hall. Okolie Westminsteru bolo považované ako kráľovské sídlo a oblast City bola centrom remesela obchodu. Vláda dynastie Tudorovcov mala výrazný vplyv na rozvoj mesta. Vplyv Londýna ako obchodného centra v rámci Európy rýchlo rastol, malé dielne sa rýchlo rozvíjali, obchodná výmena rástla, vznikali významné obchodné spoločnosti, prvé mapy Londýna a divadlá. V roku 1561 vles poškodil pôvodnú katedrálu svätého Pavla, strecha bola opravená, ale špička bežne nebola obnovená. Koncom 16. storočia v Londýne žil a pracoval aj William Shakespeare. Centrom verejného života Londýnčanov bola kostolná loď pôvodnej katedrály svätého Pavla, kde kupci uzatvárali svoje obchody. Tunajší cintorín bol centrom obchodu s knihami a ulica Fleet Street bola centrom verejnej zábavy. V rokoch 1665 až 1666 postihol Londýn veľký mor. Počas neho zomrelo okolo 60 tisíc obyvateľov, čo bola 1/5 obyvateľstva. 2. septembra 1666 vypukol v južnej časti Londýna na ulici Pudding Lane požiar, ktorý bol začiatkom veľkého požiaru Londýna. Požiar zničil asi 60% city, vrátane pôvodnej katedrály svätého Pavla, 87 kostolov, 44 sídel cechov, kráľovskú burzu, ale počet mŕtvych ľudí bol iba 16. Christopher Wren bol poverený obnovou spálených kostolov a katedrály svätého Pavla a Robert Wood uskutočňoval obnovu mestskej zástavby city. S príchodom 18. storočia vzrástla populácia, nastala priemyselná revolúcia, boli vybudované nové mosty cez rieku Temža, boli postavené taktiež aj kaviarne, zvyšil sa počet vydávaných kníh. Ulica Fleet Street sa stala centrom zdrojov britskej tlače a nastali problémy s kriminalitou. V 19. storočí sa stalo Londýn hlavným mestom Veľkej Británie a najväčším mestom sveta, čiže sa stal hlavným finančným, obchodným a politickým centrom. Počet obyvateľov bol 6 miliónov. V 19. storočí vznikali aj prvé linky londýnskeho metra, železnica a rôzne stavby, napríklad Trafalgarské námestie, Royal Albert Hall alebo Tower Bridge. Ako úkrytí pred civilné obyvateľstvo počas druhej svetovej vojny slúžili zastávky metra. Poškodenia Londýna boli rozsiahle. Najviac zasiahnutou časťou však bola oblasť Docklands. Počas vojny zomrelo asi 35 tisíc Londýnčanov a 50 tisíc bolo vážne zranených. Veľa ľudí zostalo bez domova. Po skončení vojny sa na štadióne vo Wembley uskutočnili letné olympijské hry a začiatkom 60. rokov sa stáva Londýnom strediskom kultúry aj vďaka hudobným skupinám ako The Beatles alebo The Rolling Stones. V 21. storočí bolo postavené London Eye, čo je najväčšie výhľadkové koleso na svete a Millennium Dome. Dňa 6. júla 2005 bol Londýn zvolený ako miesto usporiadania letných olympijských hier 2012. Oslavy však prerušilo niekoľko teroristických útokov na londýnske metro. Ďakujeme za pozornosť.